že sa budete dať odber, like, koment. Dám si jedno. Rozcvička. Chlapci, nič aj nezadýchaný. Všetko alebo nič. 2, 3, 4, 10, Neverím, že neboli. 2. To vidím skôr na kaskadéra. Nie, nič by som nezvládol. A Janko, povedz nám, čo máš na sebe a koľko to stálo. Nový deň, nové videjko a nový šport. Dnes som tu s Martinom. Martin, čau. Čau Janko, vítam ťa. Ďakujem, ktorý je gymnastický tréner a vlastne dnes mi ukáže, ako vyzerá taký gymnastický tréning. Takže vieš mi dať čo o tom povedať viacej? Vítam ťa teda gymnastickej telocvični na Popradskej v Košiciach. Ďakujem. Je to jediná gymnastická telocvičňa na východnom Slovensku. Trénuje sa tu športová gymnastika mužov a žien. Športová gymnastika mužov pozostáva zo 6 naradí. Je to akrobácia, len na šírku, pruhy, preskok bradla hrazda. Ženské naradie pozostávajú, akrobáciu majú ženy totožnú ako muži. Preskok je totožné naradie a majú ešte kladinu. Ženské bradla s nerovnakou výškou žrde. A čo dnes mňa čaká? Teba čaká klasický tréning s chlapcami, budeš s nimi klasickú rozcvičku, spevňovacie cvičenia a nejaké základy gymnastiky. Toto sú tvoje parťaci. Oni sú zaradení v širšom reprezentačnom výbere Slovenskej republiky, trénujú pod RGCTM, čiže nejakým regionálnym tréningovým centrom tuto v Košiciach a pravidelne sa zúčastňujú slovenských pohárov, majstrovstiev Slovenska. A Igorku, povedz nám tvoj úspech. Môj úspech je druhý na majstrovstvách Slovenska. Super. Môj úspech je štvrtý na majstrovstvách Slovenska. Ideme na to. Dobre, takže ideme na rozcvičku. Chlapci sú pripravení, Martin tréner je tiež pripravený. Ja nie som pripravený, ale tak čo nám zostáva, takže poď like, odber a ideme na to. Budeme rozdávku, budeme po polkole, predkopávanie, zakopávanie, dobre, všetko po pol. Potom vyskoky, robiť tak, aby Janko videl, chápal, čo ideme robiť. Jasné? Poďte. Ďalšieho live-u, Tak? Krásne, špička koleno. Pravú ruku dopredu. Raz, dva, tri, štyri, päť, toč. Raz, dva, tri, štyri, päť. Rozcvička. Chlapci, nič aj nezadýchaný. Raz, dva, tri, štyri, päť, výstrel. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Zapesnúte kotuľ, koľkokrát lieskneš, toľko kotuľov ideš, jo? A bežíš. Ja som videl jeden kotuľ menej, Janko. 5-krát bolo, nie? Raz, dva, tri, štyri, dávaj. Do ľavej strany. Raz. Do ľavej strany, to. Cvičku máme za sebou. Si toto hovorí asi za seba. Si myslím, že som kondične celkom OK, ale chlapci mi dávajú zabrať celkom. Ideme teraz spevňovačky. Martin, vysvetlí. Spevňovacie cvičenia sú pre gymnastiku veľmi dôležité. Gymnasta sa musí vedieť spevniť v každej jednej situácii. A Janko si to teraz vyskúša. Krátke rozohriatie máme za sebou a ideme na to. Ľahaj na chrbát. Všetko alebo nič. Janko, gymnastika je estetický šport, preto sa pozrieme na chlapcov, ako majú krásne nohy. Budeme úplne jednoduché veci, nebudem štápať, pozrieme na talanov, ruky vystretné, tlačím do zeme, chrbát tlačím do zeme. Snažím sa zapnúť. 2, 3, 4, 5, 19, 20, drží. Hop, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, drž, 8, 9, 10, 11, pridaj nohy hore, hop, lodička, raz, 2, 3, kráľové nohy, hop, raz, 2, 3, 4, 5, 13, 14, 15, strihaš, hop, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, Neverím, že ich 11, neboli. 12, 13, 14, 15, koliska, pekne bruchom napnuté, nedvíhaj nohy vysoko. Poď. Poď, dávaj. Ty kokos. To bolo aké intenzívne toto. Tako čo, prvá séria ešte len? No áno, ideme na brucho teraz. Si necítil? Pravdu, aj ty. My to robia každý deň. Gymnastika je dôležité vedieť sa spevniť už na začiatku, že predtým niečo cvičiť. Teraz Janko ukáže, čo znamená vedieť sa spevniť. Toto znamená spevniť. To je na špičke, či na prstoch mám byť. Dobre. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 15 držím. Hop, raz, 2, 3, 4, 5, 15 pridám nohu. Hop, raz, 2, 3, 4, 5, 15 kráľové nohy. Hop, stále držím ruky vo vzduchu. Raz, 2, 3, 4, 5, hop, raz, 2, 7, 8, 9, 10, 11, 12, hop. Dávaj, a vysoko. Super, ľadu na chrbát. Myslím si, že ešte len teraz ide sranda. Dobre, Janko, pojete nohy za hlavu, ruky hore, hej. Zarátam do 4, poviem no. Zarátaš ruky, vypáliš aj ruky. Raz, 2, 3, 4. Vypáliš do sviečky, narátam do 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Prvé pôjdeš prednosť. Raz, 2, 3, 4. Ideme prvé, druhé pôjdeš prednosť rozložnú. To znamená ruky medzi nohy. Držať, hej, nohy. A štvrté kohúta, hej. Ale za každým ideš ľadu na chrbát, ruky hore, hej. Nohy za hlavu. 4 krát. Jo. Daj na chrbát, nohy za hlavu. Hop, ruky hore. Držím nohy vystreté. 3, 4, raz, 2, 3, 4, 5, prednosť. Hop. A držím do 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hop. 2, 3, 4, 5, rozhodnú. Hop. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Poď, Janko, poď, s krčkou. Dávaj. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 4, 5. Prepchaj do kohútika. Hop. Prepchaj nohy a držíš. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobre. Jo. Budete teraz ešte ľudí rovným telom, jo? 5 na úzko, 5 na široko, 5 jama, 5 podma a 5 strieške na prsty. Jo? Dobre, na úzko úplne rovno. Tak, daj nám spolu. Aj to je mikro, jo? A na špičky? Či na toto? Máš na prsty hore. Ty si dal? Tak, a teraz až na prsty. Hop! Zapieklo už ruky. Páni, koľko? Minútka pauza, ideme. Páni, brutál. Tak ja som sa prepumpoval, môžem ísť domov. Ty kokos. Budeme stojku pri rebline na minútu vydržke. Pevná stojka, neopieram sa, špičky mám vystreté. Minútu, hej? Jo. No, máte za sebou 15 sekúnd. Koľko? Dobre, ako skúsim trošku brucho vťahnuť, chrbát mi zatlačí na ruku, aby si bol rovný. No ale už myslíš, ako na špička. Však ja viem. Pozri sa na to. Poď, dávaj. 15 sekúnd do konca nohu. Ja budem tieto. 5, 4, 3, 2, 1. Dávaj si hore na rebrínu a ideme rovno z nosu. Ideme 10 z nosou, nohy vystreté až sem. 10 vydrž, potom prednosť. Hop, raz, Čo tiež? 2, 4, 5, 6, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, prednosť. Raz, 2, 3. Zazíme nejakú základnú prácu do slide lifting. Chrbom má len 12 metrov, dobre? Len to by si mal zvládnuť. Pevný chrbát, netrasem sa, špičky mám vystreté na slide, jo? No super, pevný, sami sa netriaš. Ani Janko, ak majú špičky vystreté. Ďalšie cvičenie. Nohy dopredu, slider podpetý, zase nohy chceme rovné, dvihnem pod a kráčam.
nami na stôl. Za čo si, kamo, to ani nedojde to. Poľadom pomyslej. 0. Tak? Tak. One eternity later. Co to vôbec? Chalani, tréningy máte? Prečo? Že máme tu veľa trénerov, čo trénujú takú komerčnú gymnastiku, čo sú detičky, ktoré chodia raz, dvakrát do týždňa po hodine. Hej, toto sú chalani, ktorí sú pretekári. Oni trénujú 3,5 hodiny do dňa, hej, takže to je trošku rozdiel. 3,5 hodiny? 3,5 hodiny. Brutál. Toto je hodinka, čo vidíš, a to ešte je len taký ľahký začiatok. A najstarší, čo tu máš? Máme tu teraz taký generačný výpadok, toto sú v podstate takí najstarší chlapci pretekári. Ja som sa vrátil vlastne pred 2 rokmi tu, naspäť do Košíc a chalani tým pádom začali tak viac so mnou cvičiť a to už sú moja výchova. Super paráda. Brutál sú. Ale tak ideme vyskúšať ďalší cykl. Dvihnem a teraz pomalinky otlačam, snažím sa nebácnúť na zem. Ja som mŕtvý zase. Na všetko boli. Akože teraz nechcem, že som slabý alebo čo, ale... Nechcem, že som slabý alebo čo, ale som. Ťažký som na to, nie? Na to gym určite. Sú to hlavne všetko také špecifické cvičenia, hej. Chalani hovorím, robia každý deň, už sú na to zvyknutí, ale pre človeka... Zajtra budeš mať svalovky na takých miestach, o ktorých si nevedia. To máš na to čo jak sa pýtal, že či dole tričko. A čo to robíš? Asi dobre počuť. To dobre. Ja tu zomieram, hej. Máme prestávku, sa napiť a chalan, že kde mám jedlo? Kde doma je si po bagetku teraz? Takže nemáš jedlo? Poď chytiť to. Jo, a tam môžeš chytiť. No a poď, vážne dole, no. To isté platí v stojke, musím byť úplne rovný a celý sa snažiť vytlačiť špičkami hore. No a cítim, že mne je predľahté odpadajú. Či predľahté zapestia? Zapestia predľahte celé, hej. Normálne. Si zvyknutý. Že či oni robia stále, chodia dopredu 12 metrov, dozadu a potom chodia do boku aj do druhej strany. Sujeme R3, dáme na chvíľovskú ľavku ešte. Budeme nejaké kotule, takú základnú akrobu. Ešte nejaké premety bokom, možno také veci. Chlapci ti ukážu ešte nejaké salta. A potom si vyskúšame nášho obľúbeného Rybika. Pribral 2 kg jugy za rok, ale vyrastol 4 cm, takže to je adekvátne. Si jedol veľa? Nie, ja som 7 cm. Ja som 7 a 2 kg tiež pridal. Dobre. Ja som pribral 6 kg a vyrastol minus 2 cm. Dám sa na koleno, ako hej, pôjdeš z druhej strany kocky, aby si mal priestor. Toto mám spraviť? Áno. Tlačím sa áno. A gymnastika je stretching veľmi dôležitý. Snaž sa zatlačiť čo najvyššie. Maximum. Dobre, vymeňte nohu. Na druhú stranu, možno druhá bude lepšia. Povedz nám, ako mu to ide. Je to super, ale na tom stretchingu treba popracovať, no. Dobre, chcete ešte teraz nejakú kocku odnesiem, vy poďte na čiaru a urobte čo špagát. To je všetko? A to je náš ďalší, myslím. Koľko by si musel cvičiť, že si toľko? Čo sa týka stretchingu? Tak veľa to obetovať. Ako by sa to dalo do pár mesiacov také niečo zmaknúť, ale fakt by si musel intenzívne ráno, večer a držať. Hej. Oni majú výhodu, že majú trošku mäkké šľachy, ale takisto sa potrebujú naťahovať. Oni keby sa teraz prestali naťahovať, budú za rok, dva, tak jak Teraz ty. Poďme ako premec sa dám. Mostík. Z toho dajak dám? Jasné, opri ruky a vytlač. No, a zatlač rukami úplne. Úplne, aby si hlavu odletel od zeme. No a vodu. Dobre, Janko, teraz si chalani ukážu nejakú základnú akrobáciu. Pôjdeme tu na airtracku, nafúkovačka, podobná pedalboardu, bude ti pomáhať pri odraze. Tak pôjdeme základné kotule dopredu, dozadu, možno vyskúšame aj rozložmo, nejaké premety bokom a na konci si môžeme vyskúšať salta. Výskok, Toto mám už ja. Čakaj. To vidím skôr na kaskadéra. Nie, ničo by som nezvládol. Prečo? Pri
Priprav si ruky, Janko? No ale zabri Jozef, hej. Mám ruky vystreté, idem hop, opriem sa. Hej, celou silou ich zatlačím do zeme. Takže ich nemám túto, ale tak, veď sa. Hop, a ono sa nezme. Tak, dobre. Ale som nemal toto, ne? Dobre, za každým oprieš ruky medzi nohy a dvíham zadok. Nie. Kameň úrazu, stretching. To dáme toto dookola, hej, že som išiel. Pred chvíľou si povedal, že nie je nič, čo nezvládneš. Asi to som zvládol, urobil som jeden. Dobre, teraz toto dám. Rukami hora. Dobre. A dvíham ruky hore, nohy mám vystreté od seba. Ľavou nohou a ruky do ľavou. Čo hovorím? Zase s jedlom. Nemám jedlo. Dobre, je na samého dopredu. Dobre, taký rýchly tutoriál, že na čo som mal dať pozor, aby som zajtra chodil na hlavu. Jasné, salto dopredu už je trošku nebezpečnejšia vec. My preto využijeme molitanovú jamu. Hej, nasimulujeme si to úplne od základu, od nejakého takého len odrazu, výskoku, pretočenia. A dúfam, že už po výsledne salto vpred. Poďme k jame. Jamu máme pripravenú, bude to bezpečné. Prvú vec pôjdeme, lyžuješ? No potom, aby majú lyžovať. Vieš aj lyžovať. Dobre, prvá naša poloha bude... Prvá poloha bude úplne jednoduchá. Spravím zadánsky postoj, hej? Chytnem kolena, sklopím hlavu dole, odrazu. Som tam. Hop, super, dobre. Snažím sa navážiť to niečo trošku rýchlejšie, väčší odraz a zabrať, zatiahnuť tie kolena pod seba. To máš ruky fén. Jak sa to mal miesto. Super, to je ono. Dobre, druhý krok, plne jednoduchý, v podstate to isté, hej. Stále budeš po drepe, už si dvihnem ruky hore. Ruky hore mi robia rotáciu do salta vpred. A teraz pôjdem súbežne. Odraz, ruky na kolena chytiť, zabaliť. A sú tam. Ruky hore, po drepe stále. Odrazu, nie chytiť na kolena. Super, fajn. Tak to je doplniť cukor. Tam si jedno. To nezvládnuš teraz, hej? Ďakujem. Takže ďakujeme sponzorom. A Janko, povedz nám, čo máš na sebe a koľko to stálo. Takže dnes môj outfit sa skladá z kielka, ktorú mám z Kiku za 3,50. Ďalej tieto retro šušťaky pre retro gymnastu za 25,99. A nakoniec čempión ponožky za neviem koľko. To je celkový outfit, tu spočítame. Ak chceš byť ako ja, Trendy Idol, kodík Janko 26. Ja sa to bojím, že by som je až veľmi sa odrazil, že dvakrát. Vôbec. To nie je šanca. Super. Bolo trošku salto skôr rozbalené, hej, preto sme dopadli viac na bok. Treba ho ešte trošku podržať. Aha, už som trošku pochopil. Už teraz to vládnem. Keď sa ďalej idem. To bol skok do vody. Ale neviem ísť aj do toho. Dobre, Janko, Igor ti teraz ukáže kola na vedre. Je to taká zľahčená verzia a predpríprava na kola na koni. Igor ti ukáže, pozorne pozeraj a potom si to vyskúšaš sám. Toč to. A teraz som masla aj. A točíš do jednej strany. Tak, preložím ruku. A po jednu musím dať otočku, nie? To by sa patrilo. Nemám techniku, lebo majem ide od toho znamená. Aga, toč. Daj tomu trošku rýchlosť. Dať sa na právo. Ľavo, absolútne. Ale dám aspoň polku točky. 6 hours later. Pozor. Toto nie je pre mňa. Dobre, Janko, Matúš ti teraz ukáže krok 2. Na veterku ti to úplne nešlo, čiže mám predpoklad, že to nepôjde ani tu. Takto vyzerajú kola na hríbe.
Stop! Máte no. Nie, szybko mi zaśmiał. Tak šoušek a to pak nikto. Kámo, nič, to aj neskúšal vtedy. Nevyvidel sa. To je švihový čisto. Položím si ruky a premsa, že som bol pevne, odrazím a už točí. Aha. Položím a... Tak. Neprirodzená poloha pre mňa, vieš. Milá, povedal toto vôbec. Ale ty budeš s ním. Dôležitá otázka od chlapcov, či si s nimi na konci zahráš futbal. No jasné. A tu to môžeme hrať normálne už od dačo. Som rád, že si tu u nás bol, že si vyskúšal tréning, ako trénujú pretekári chlapci. Videl si, že 9-roční fagani ťa dajú No, ľavou zadnou. Som veľmi rád, že si tu bol naozaj, lebo existuje taká spoločenská stigma. Chlapci často zažívajú v škole šikanu. Existuje taký celospoločenský názor, že gymnastika je len ženský šport. Chlapci tým v škole často trpia, že sa im spolužiaci posmievajú. A som rád, že ty, chlap, tesák, športovec, si v tomto videu dokázal, že nie je to len tak pre niekoho. Ja ďakujem, že som tu mohol prísť, že si vybavil chlapcov, že prišli a fakt klobúk dole pre chlapcov, lebo sú brutálni, no čo vám poviem. Jeden je majster vlastne, druhý, no, vicemajster Slovenska, takže to asi hovorí samo za seba. Takže ak sa ti video páčilo, Zabudnite dať odber, like, koment a share. Čo si myslíte? Mohol by Janko s nami trénovať? Áno, trocha. Trocha? To čo znamená trocha? Neviem, že či áno, alebo nie. Zvládol by to? Áno. V stredu posilku podľa mňa nie. V stredu posilku podľa mňa. Ale toto je to. Nezvládal to však. bude normálne úprimne. Ako keby s tebou robil veľa točí na hrazde, tak by jaké. Že som spadla ako na poču. To sa po nie je. To sa pohol. Ja som videl nejaký pohyb. Budete slávni na YouTube? Áno, veľmi. Koľko pozretí budete mať? 75 000. Opa. Ale čo musia dať? Odber Odoberať. a like. A koment. A share.